Vieš, aký je rozdiel medzi gefaltet a geballt? Lebo ak tie dve slova popletieš, tak namiesto zmierenia pozveš kolegu na fackovačku. Poďme sa na to bližšie pozrieť. Obe slova sú teda particip zwei a vznikli zo slovies falten, teda skladať, a balen. Doslovne stlačiť do gule. Faldovaná sukňa, myslím, že aj u nás sa povie ako na skladanú sukňu. Hej. Neviem, či to je celkom spisovné, ale v našom dialekte sa povie faldovaná sukňa. To znamená skladaná, takže falden. No a slovo bal, bal, to si vieme predstaviť, že loptu, hej, alebo gulu, šnebal, šnebal, snehová guľa, hej. Takže od toho je tam to balen, stlačiť do gule. V nemčine particip zwei často používame ako pridávne meno, keď chceme opísať výsledný stav. A teraz pozor, prečo je na obrázku koncovka e, teda gefaltete Hände a aj geballte Fäuste? No je to preto, že vlastne obidve podstatné mená, teda aj Hände, aj Fäuste, sú v množnom čísle a nemajú pred sebou žiaden člen. To znamená, že sú tzv. Null artikel. A pridávne meno vtedy preberá koncovku od určitého člena, v tomto prípade die, lebo nominátiu množného čísla, prvý pád množného čísla je vlastne die, koncovka je teda e, takže gefaltete, respektíve geballte. Na tomto obrázku vidíme, že gefaltete Hände sind stärker als geballte Fäuste. Teda zložené ruky sú silnejšie ako zaťaté pesti. Teraz mi môžeš napísať, že ktoré z týchto dvoch vystihuje tvoj dnešný deň. Napíš mi do komentára a nezabudni ma sledovať pre viac takýchto nemeckých chuťoviek. Bis bald!